Tak toto musíte vidieť, že Hoblík má tu viac takých skalných stien, skalných okien. Je to tesne pod Hoblíkom a táto skala je pekná, dá sa ísť ďalej, ale nie s mojimi šmiklavými topánkami. Pozrieme sa na Minčol, pozrieme sa na ďalšie kopčeky, celé to fantastické a zľava správa skaly, výhľady sú aj na bampách ako vrtuľky, dá sa ísť ďalej. Dá sa pozerať na ďalšie zaujímavé kopce, ako je tamto ďalej Ostrá, vidieť aj Vápeč, vidieť aj Manín. Len už je to trošku nebezpečnejšie a čaká ma spolucestujúci, tak a je tu aj tunel vidieť, také pozostatky stavby, celé nádherné, trošku asi chcel by to mať lepšiu výstoj, sú to aj feraty, tak asi to nie je triviálne. Tak sa lúčim takto s vami z Hoblíka. Ďalšie zaujímavé skalky tamto ďalej, ale dnes to neriskujem, opakujem. Najlepšie tenisky sa sušia z Moravy, nakoľko som spadol do nej. No a ešte raz posledný záznam, posledný pohľad na posledné skalky na Hoblíku. Verím, že som vás potešil a že niekedy sem aj dojdete.